ktorého sa Panina sú presvedené Božia. Arkaniel Gabriel pozdraví Máriu slovami a zdravíš Mária milosrdná. Potom jej predstaví Boží plán, mala sa stať matkou Božího syna. Mária na tomto písmu prihovorila slovami, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Božia matka nás učí, že pokorné srdce plní Božiu vôľu vždy s poníženou pochotou. Druhé tajomstvo radostného ruženca, ktorého si Panna prináší v ďalšom živote. Mária sa ponáhrala na štíbnicu, ktorý je možno Alžbet. Hovorila láskou k Ježišovu, ktorý ho vedomuje, že si to z Ježiša Júlia dobyvala radosť. Učme sa od Pani Márie milovať svojom Ježišom a radovať sa z jeho šťastia. Byť jej napísané, keby niekto povedal, že môj je Boha, ani nádhera by sa povedala, ľúba. Tretie tajomstvo radosného ruženca, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Keď sa naplnili Márine dni, porodila v Betlehemskej maštali Pána Ježiša do jasličí. Kráľ prišiel na svet v úplnej chudobe a dokonca medzi dobytkom. Chcel nám ukázať, aby sme si zamilovali ducha chudoby a nie pri nás ženských majitách. Pán Ježiša, blažený chudobný, lebo vaše je kráľovstvo Božie. Štvrté tajomstvo radostného ruženca, ktorého si Panna v chráme obetovala. Keď mal Ježiš 40 dní, Panna Mária s poslušnosťou